Pred dieťa položíme edukačnú kartičku s písmenom T ako tabuľa. Dieťa pomenuje ilustráciu na kartičke a následne mu prečítame básničku o tabuli, ktorá sa nachádza na zadnej strane edukačnej kartičky. Úlohou dieťaťa bude na výkres nakresliť, ako si predstavuje svoju pani učiteľku pri tabuli a ako si predstavuje pri tabuli Renátu, ktorá je spomenutá v básničke. Cieľom tejto edukačnej úlohy je rozvíjať fantáziu, schopnosť vytvárať si konkrétne predstavy, myslieť v súvislostiach a predovšetkým zachytiť správne proporcie postavy. Po dovršení 4. roku dieťa už dokáže zobraziť 7 detailov: hlavu, oči, nohy, trup, ruky, ústa a nos. Okolo 5. roku veku dieťa začne trup a hlavu spájať pomocou krku, pričom zachytáva nielen hore uvedené detaily, ale aj ďalšie ako napríklad vlasy, gombíky, myhalnice a uši. Aj pri realizácii tejto edukačnej úlohy dochádza pomocou edukačných kartičiek trocha inak k vizuálnej technike učenia abecedy.